Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 9 nápoved, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Chcel by som sa dostať na striebornú úroveň. 108 bodov by to mohlo vyjsť. Jackpot pozná svojho výhercu. Teraz dostanem za moje dieliky odmeny. Takže nechýbal vlastne iba jeden kusok. To som ani nevedel. Od 24.7. som to zbieral až po 21.9. Takže vyzdvihnúť. 7 odmien. To bude mať veľa odmien. A nie, to ide všetko naraz, tie písmená. Som myslel, že za každé písmeno 7. Dobre. Tak mám tých nápoved už až 11. Bojovia to boli Kelti. Zbierku balady a romance. Karel Hynek Macha. Nie. Jan Neruda. Mal som dať nejakú nápovedu, ale veril som si, keď to boli balady. Druhá mocnina, 3 na 2 je 9. Platina PT. Čo bude na miesto otáznika? Jednotka, dvojka. Dokopy 8, dokopy 8. Keď to odčítam, je to tiež 8. Čo treba odčítať, aby to bolo 8? To sa nedá. 5 a 3 je 8. A prečo v tomto je 10? 8, 8. Ale možno by to bolo tak, že oproti 8, 8, tu je 10, tak aj tu 10, 7. Dobre. Toto keď sčítam s týmto, to čo bolo rovnaké, to ide fuč. Takže zostane toto a toto. A sa to potom ešte aj otočí. Takže bude tam štvorec a jedna zostane. Takže nemusím ani pozerať, trojka. Svätá Lucia je patronkou slepých. Slepých. Svätá Lucia, patronka slepých. Lucia svetlo. Krstný otec. Corleone. Mario Puzo. Corleone. Najlepšie nápovedy. Fuč. Corleone. 8 dám sa da postaviť. Corleone, životy späť, dobre. Koľko zápaliek premiesniť, aby nová rovnica bola správna? 3. Môžem urobiť 108. 1. 2. 8. Počkaj, zoberiem túto a túto. Z toho tu robím sedmičku, takže 3. 8 minus 1 je 7. Medzi modely českej značky Škoda nepatrí. Škoda Mondeo. Karlové Vary, filmový festival. Notre Dame, Paríž. Už nemám ovplyvnenie. Potrebujem sa dostať do 2000-ky. Kšeno sa vyrába lúpaním. Čo?
Vymeníme otázku. Star Wars. Lukas. Hamilton. Karlo štvrtý, keď je štvrtý, tak 4 krát. Dielim jackpotu. 3 ťažké. Adele, Skyfall. Takže dinosaury, ako sa menia, že tam pribúda tá čiarka vždycky. Dobre, pribúda čiarka, takže to musí byť s dvomi čiarkami, takže tento alebo tento. A čo sa deje s tými osňami 5-5? A tu je čo? S dvomi čiarkami 2-4-5. Čím sa líšia? Že tam jedno M-ko, tu M-ka. M-ka zastávajú, takže C-čko by to malo byť. Habermanova vila, Bludova. Bludova. Jeden dielik z osmich. Habermanova vila, Bludova. Steve Jobs 2009. Nie. 2011. 2009. Že by som bol Kurt Cobain. Steve Jobs 2011. No toto číslo veru, že poznám dobre. 2011. A to, že je to Steve Jobs. Nervové impulzy, akú majú rýchlosť. 270 km za hodinu. Pekná rýchlosť. 270. Tetín. Takto sa to otáča týmto smerom. Ečko. Dusík N. R. Ktorý obrázok chýba. Bude tam aj voda. To je príliš široká. Táto sa mi najviac pozdáva. Má nejaký kopček by tam mohol byť. Trojka. Ešte takých 1000 miest. Vtedy na západe. Tamburína, hudobný nástroj, nie. Kolibrík. Dčko. Nemčina má 4 pády. Tsunami, obrovská vlna. 3 roky 36, 12x3. Zvyk je železná košela. Soul, Južná Korea. Samiačka a každé druhé písmeno, takže E. Home run, baseball, čo tam bude na kvava abecedu, nemám napísanú, mám tu. N je 14, O je 15, P 16, Q 17, 14, 17 a V. 23 je 22. 14, 17, 22. Nevidím tam žiadny vzťah. Napíšem si to 14, 17, 22. M-ko je 13. Q-čko je tá 17. A X-ko 24. O jedno menšie, o dve väčšie. Že by ten súčet postupne rastol. Oj, no väčší súčet. A posledné Ečko je 5. Je
8, 9, 10. No. Keby som to dal, že to rastie, tak koľko mám na posledný? 24 plus 13 je 37, 47, 54. Do 55-ky to nedosiahnem. Také veľké číslo nie, niečo iné tam musí byť. Ciferný súčet 5, 8, to je 13. Ciferný súčet bolo 15, 4, 5, a 7 je 12, 18. Ani to mi tam po stĺpcoch tam nevyzerá by nič zaujímavé. Jedine tá farba možno, že by mohla niečo znamenať. Takže sú tam 4 čierne. 13 plus 17 je 30, plus 24 je 54, čiernych je 64. A bielých 14 plus 5 je 19, plus 17, 19 plus 17, to je 29, 36, 36 plus 22 je 58, chýba mi 6. 6. písmeno je F, ale F tu ani nemám. 6. písmeno je F. Dal som to všetko. 14 plus 5 je 19, plus 10 je 29, plus 7 je 36, 36 plus 22 58, no a do 64 mi chýba, o, zabudol som na čas, teda toto S-ko je 19. Tak čo, to mi moc nepomôže, 19. Prečo 19? Mal som nejaké napovedy? To sa mi už toto dávno nestalo, že by som úplne zabudol na čas. Napovedy, pozriem, aké som mal. No, mohol som využiť prvé olympijské zimné šamuny. Rovnaký obrázok nohy. Tu chýba ten spodok, to je štvorka, fuč. Ideme na čo teraz, na kufor. Kufor majú, tu chýba ruka. 4, 5, fuč, 1, 2, 3, 6. To je rovnaké. Toto. Noha. To je 1, 2, 3, 6. Teraz čím sa líšia? Toto tam majú všetky, ruku tam majú všetky. Také 3. Tu sú len iba dve medzere. 1, 2, 3. Takže dvojka je fuč, ostáva 1, 3, 6. Tam sú všade, tu je nejaký, tu chýba ten koniec, takže zostáva 3, 6. Čím sa líši 3 a 6? Malý kufor, tá 6. Najlepšia česká, najlepšia hranická, najlepšia hranická, futbalové mužstvo vrátane brankára 11, 3, takže takto dve kolieska, jednotka, fiktívna vlajka, že by to Ačko. Ečko je fiktívna vlajka. Dve hviezdičky. Dve hviezdičky. Hlavné mesto Rumunska, Bukurešť. Už mám vyše 800 000 Rondonov.
30-ročná vojna, storočie. Vymeníme otázku. Druhý Orloj, Olomouci. Vymeníme aj to. Diaľnica. Dal by som, že z Prahy do Plzne a Rozvadova. D5. Praha, Plzeň, Rozvadov, D5. Edmund Hillary, to bol Novozelandian. Ešte 500 miest. Leonardo DiCaprio nehral kde? Počiatok, nedotknuteľný. Vymeníme otázku. Najstaršie FA Cup. Hlavné mesto Yukon, Bielý kôň. Samé jednotky, to by som dal, inak to 7-8. Tak osmičku tam dám. Ale to neviem. Václav Štvrtek, neviem, myslel strýka. Troškoša, pes, kanis. Kanis. Olomouc, Cčko, že by. Tam je Brno. Cčko alebo Dčko. Dčko, predsa len troška vyššie. Trainspotting, Danny Boyle. Najväčšia členská minca 100, ktože 50 je najvyššia. 130. Franta to bol z Daného dla. Prvý diel Harry Potter a Kameň mudrcov. Sex v meste New York. Václav Klaus Livia. Ondřej Vedchý. Nehral vo filme Spalovač mŕtvol. Parthenon v Atenách. Už len 200, nejako to sa zrýchlilo. Sú to druhé mocniny 49, 7 na druhé 49. Oproti Kytice, Erben. Twitter. Vyhodíme. Stand by me. Dal by som Kinga. King. Pavel Špolcl. Gitara. Pavel Špolcl hrá na husle. Špolcl husle. Tá otázka už párkrát bola. Zapamätal som si, Šporocno román pro ženy vývek. Kriket už nie je na olympijských hrách. Šporocno husled, iba dva životy. Auto roku. Volvo. Baník Ostrava. In memoriam. 52 minút zátopek. ESO. Moldavsko Kišiňov. Červená a žltá zelená. Alebo oranžová, červená a žltá je oranžová. Červená a žltá je oranžová. U
pošlem asi 100 miest. No to nedosiahnem. 40 tisíc. Najbližšie Merkur. Gejzír Island. Alebo s odrenými ušami Vietnam Hanoi, jablko sú Malovice. Ľubozvučnosť Eufónia 20-30 miest. Veľký 1. Potom takto 2, 3 a v strede 4. V strede 4. Ten jeden veľký necháme bokom, tak keď dáme takto, 1, 2, 3. A to isté platí aj tu. 3 a 3 je 6 a 3 je 9 a 1 je 10. Počkaj lenže. Radšej to dáme ináč. Jeden veľký a 3 to sú 4. Lebo 4 sú aj v tomto. 4 krát 3 je 12. 18. Čo som tu zabavil? Jeden veľký. Takto druhý. Počkaj, ja som to... Jeden veľký, jedna časť, a skôr tie po jednej, 1, 2, 3, to sú 4. A ešte môže byť takto, to je 5, a takto 6, 6 krát 3 je 18. Je to tak, 6 krát 3 je 18. Trojek 1, 2, 3, tá, našiel som 4. Dobre. Medzi obilniny nepatrí kukurica, určitý druh. Ten mak tam nejako nepasuje. Mak. Pšenica, jačmeň, kukurica je obilnina. 15, toto do 5, 20. 20, 30, 45, 50, 60. 15 krát 4. Je 60. Dobre. Chýba mi jeden bod do striebornej úrovne. Keby som sa nebol pomýlil pri tých trojuholníkoch, tak by som to bol dosiahol.